Športovému lezeniu som sa dostala cez denný tábor, na ktorý ma prihlásila moja mama a bolo to práve tu vo Vertigu. Na lezení najviac baví tá rôznorodosť pohybov a tiež to, že je to šport na celé telo. Takže vlastne treba sa sústrediť v ten daný moment a vymyslieť si, čo idem robiť, ako idem robiť a tiež mať tam aj tú silu a istotu v pohybe. Tak základom športového lezenia je v podstate vyliesť čo najvyššie. Či už je to na bouldri, čo je teda nízka stena do 5 metrov, kde sa padá na žnienku, alebo to je na lane, kde je teda istenie buď samostatne, že sa tam človek vlastne sám zacvakáva postupne ako lezie, alebo je istenie zhora. To je pre tých väčších amatérov, ktorí ešte nemajú takú tú istotu v pohybe. A teda väčšinou sa lezie po jednej farbe. Ja sa najviac venujem boulderingu, pretože ma to v poslednom čase najviac bavilo a tiež mi to šlo aj lepšie ako lead, ale ako bola olympijská kvalifikácia, tak som sa vlastne od začiatku sezóny viac venovala aj leadu, takže aj ten ma začal baviť, tak teraz sa ťažko rozhodovať medzi boulderom a leadom. Tréningy závisia aj od toho, že či sme v sezóne alebo nie. Teraz, keďže máme sezónu ešte, tak sa venujeme viac tomu lezeniu samotnému, že veľa času trávime na stene, teda väčšinu tréningov. A samotný tréning začína nejakou rozcvičkou, kedy máme koordinačné alebo balančné cvičenia. A potom máme nejaké to zahriatie prstov a visí na lište. Následne ľahšie bouldre alebo cesty, kde sa vlastne rozlízame a zapájame už aj takéto lezenie viac. A následne nácvik ťažkých krokov alebo bouldrov. So skalami to má každý inak. Ja osobne moc teraz počas sezóny nechodím, lebo na to nie je čas a je to aj celkom iné lezenie ako na stene. Ale samozrejme, keď máme voľno, vlastne po pretekoch väčšinou, tak rada ideme aj na skaly, lebo je to taký relax oproti tomu lezeniu vo vnútri.